kam na počúvadlo a som tam nafúkal pedalboard, lebo sme mali vtedy nafúkovacie samozrejme. A ľudia pozerali, že čo to je a aj na Zlatých pieskoch alebo v Bratislave nebolo to jazero obsypané pedalboardistami, ako je to dnes. To ešte nebolo, dá sa povedať, až také športové, skôr sme si teda každý pádlovali nejak. A nejakým tým zlomom bolo, keď v roku 2022 Slovenská kanoistika ako zväz zorganizoval prvé majstrovstvá Slovenska na Zemníku v areáli slovenskej kanoistiky. Taký akože stres, lebo predtým sme nič také nerobili, ale tým, že sme dosť dôslední a takí perfekcionalisti vo veciach, viacerí tam, tak sme to akože rozpitvali tú organizáciu, akože čo to dá, samozrejme, že potom sa ešte vychytávajú muchy, že to poznáš, ty tiež organizuješ svoje preteky, ale myslím, že aj ten prvý ročník dopadol veľmi dobre. Aj ona je taká kratšia, širšia, stabilná, vpredu gulatá, vyzerá trošku ako žehliace prkno. A keď si ju človek kúpi a má deti, tak zistí, že vlastne v lete sa na nej ani nepovozí, lebo mu ju ukradnú deti a skáču z nej v strede jazera, takže si kupuje druhú a tú druhú si už nekúpi takúto, ale už sa to trošku do toho akože tak nejak zamotá, že trošku zistí, že o čom to celé je a už si kúpi trošku dlhšiu ušu a má trošku špic a tá už ide zrazu rýchlejšia a na nej sa lepšie pádluje. Tá pevná doska je potom už úplne niečo iné, je to také trošku také Ferrari, hej, ona prenese už všetko, čo ten pádler vie, je to proste spravený taký cikcak, kde sa vlastne ukáže, ako tí pretekári vedia ovládať ten pedalboard, ako ho vedia otáčať, pretože kto nevie, tak otočka na pedalboarde rýchla je taká, že si musím nakráčať dozadu, zdvihnúť nos, spraviť rýchly záber, ale samozrejme boli sme z toho trošku takí vypleštení, hej. Keď som tam prvý raz bol na oceáne, ktorý z jednej strany vietor, z druhej strany nejaký príliv, z tretej strany nejaké prúdy a človek sa tam musel do toho nejak aklimatizovať a potom, keď človek chytil nejakú svoju prvú vlnu. Pedalcast, podcast o pádlovaní, vode a komunite. Pozývame si ľudí, ktorých to ťahá na slovenské rieky, aby sa podelili o príbehy a skúsenosti z vody. Od prvej jazdy cez tipy na výbavu až po preteky. Toto je Pedalcast. Takže Peťo, ešte raz ahoj. Máme tu hostia Peťa Baláža, ktorý je predsedom klubu Subklub Bratislava. Je to vlastne prvý klub pedalboardingový na Slovensku. Ja považujem pedalboard len ako na fučku, ktorú si zoberiem niekde s rodinkou na pláž a mám taký lepší zážitok z toho, ale teda vieme, že pedalboardy už dneska sú súťažné, je to niečo viac a na Slovensku máme čoraz väčšiu komunitu. Takže si povedzme, ako si sa vlastne ty dostal k pedalboardingu? Čauko Denis, ďakujem za pozvanie. Dal si na začiatok strašne veľa otázok. Jednu som dal iba. Jednu, ale veľmi dlhú. Ja by som možno, že na začiatku hneď trošku akože tak skromne poupravil, si povedal, že sme prvý pedalboardový klub na Slovensku. Akože momentálne je to možno pravda, že sme tu nejaký jediný, čo to tak trošku teraz v tejto dobe ťahá, ale pred nami boli veľké pedalboardové, môžem povedať, že hnutia, ktoré rozprúdili v tej prvej a v druhej vlne celé to povedomie a všetko, čo sa dialo a boli tu určite už aj kluby, ktoré vznikli, zanikli. Nejak sa to celé hýba ako asi úplne všade, takže teraz možno, že Subklub Bratislava je taký trošku líder, ale nehovorme, že sme jediní a prvý, alebo ako si to tam nazval, budeme trošku skromnejší. Čo sa týka tej otázky na pedalboarding a pedalboard, ktorý poznáš skôr ako takú nejakú náfučku na skákanie do vody pre deti. Áno, v dnešnej dobe na každom jazere už snáď vidíme decka a dospelákov sa opalovať v strede jazera, už na pedalboardoch už nemajú tie klasické náfučky, ak sme poznali z detstva v 80 rokoch, ktorí sme fúkali tými žabami. Je to fantastické, že to je na tejto rekreačnej báze takto rozšírené, pretože to pred 10 rokmi alebo 8, keď sme my začínali a teda nabehli sme na nejakú vlnu, ja to tak nazývam druhú, ktorá tu už fungovala, tak vtedy sa ešte stalo, že sme prišli niekam na počúvadlo a som tam nafúkal pedalboard, lebo sme mali vtedy nafúkovacie samozrejme. A ľudia pozerali, že čo to je a aj na Zlatých pieskoch alebo v Bratislave nebolo to jazero obsypané pedalboardistami, ako je to dnes. Takže ľudia to pochopili, že je to aj fantastická rekreačná náfučka, decka to milujú a hlavne vznikol nejaký taký marketingový trend, že už to predáva dnes pomaly každý supermarket a
a potraviny a tým pádom je to veľmi dostupné. O tej kvalite sa teraz nebudeme baviť, to sa možno k tej otázke to sa dostaneme potom neskôr. Inokedy aj čo to vlastne, ako to zamávalo negatívne s celým trhom tých, by som to nazval, pravých pedalboardov. Tomu sa nemusíme akože teraz ešte zatiaľ To je to, ale vyjadrovať. vlastne poďme tým ľuďom približiť možno ten pedalboard, poďme im povedať, že čo to je. Takže ja znova dám tú otázku, že ako si sa dostal ty k tomu pedalboardu ako takému, hej? Mal si nejakú nafučku na začiatku, ale čím to začalo? No, bolo to asi, 2018 si pamätám akože milník, kedy sme si už kúpili akože prvú nafučku, hej? Ale predtým na Zlatých pieskoch som videl nejakých ľudí, čo pre mňa vtedy v úvodzovkách stáli na windsurfingovej doske bez plachty a pádlovali. Ja som pozeral, že čo to je, čo to robia, prečo, zabudol si plachtu, prečo pádluje. Tak sme kúkali, potom sme zistili, že existuje nejaký paddleboarding. Ešte sme neboli tu napojení vôbec s kamošmi na tú komunitu, ktorá tu už existovala v tom čase a bola naozaj rozšírená, robili tí ľudia už aj preteky a poznali sa s ľuďmi zo zahraničia. Ale bolo to oproti dnešnému rozšíreniu o niečo v menšom, respektíve užšia skupina ľudí. Uh-huh. A kamoš, ktorý je teraz takisto subklubák náš, si kúpil prvú nafukovaciu dosku, budem hovoriť doska, lebo pedalboard je strašne dlhé slovo. A samozrejme, že sme si to všetci vyskúšali a bola to taká láska na prvý pohľad. V podstate ja mám, tuším, aj to video niekde, jak som prvýkrát na tom stál a som pádloval tak všelijak. A strašne sa nám to zapáčilo, pretože tá voda je taký element a byť niekde uprostred jazera sám a niečo robiť je niečo také, čo každý vodák pochopí, o čom rozprávam. A myslím, že dneska to ľudia už tiež chápu, lebo sa to tak krásne všade rozšírilo. Čiže to bol taký milník, kedy sme si to zadovážili a tým, že sme... No, pýtaj sa kľudne. Pohode, rozprávaj, ale môžeme to skúsiť takže vlastne hneď od začiatku si vedel, že toto je ten šport, ktorému sa budeš venovať. Ja ešte som úplne nevedel, že to budem robiť až tak športovo a že budem mať klub a že začne ma to baviť atleticky robiť, lebo to je to, čo robí subklub Bratislava, že sme zistili, že to je vlastne okrem iného aj veľmi dobrý šport, ktorý má vo svete obrovskú základňu, má majstrovstvá sveta, má kluby, ktoré to robia atleticky, ako každý iný šport. Ako keby som porovnal, že niekto si na kanojke, či už nafukovacej, alebo aj pevnej splaví nejakú riečku a má z toho fantastický pocit, alebo niekto proste na tých úzkých rýchlostných kanoje proste trénuje a robí rýchlostnú kanoistiku, čiže je to vlastne toto isté funguje aj v paddleboardingu, hej, to sa tu vtedy až tak nevedela, respektíve vedela to len malá skupina ľudí, takže mne sa to zapáčilo v podstate na tej rekreačnej báze a ja vždycky, keď sa mi niečo zapáči, tak ja idem do hĺbky. To už bolo akože vo všetkom, čo v živote tak nejak robím, takže som sa snažil zistiť a zisťovať, čo by som povedal, že robím až doteraz, lebo nikdy nie je konečná. Zisťovať správnu techniku, čo všetko tam existuje, aké sú možnosti a ísť do hĺbky a do hĺbky. Ak som vlastne išiel stále do hĺbky, tak sa mi to viacej páčilo a tým, že väčšinou, ja mám 3 deti a sme taká v podstate 5-členná rodina plus kamoši. A vždy, keď niečo robím, tak sa snažím do toho zapojiť všetkých, aby to bavilo všetkých, hej. Takže na to nabehli aj celá moja rodina a pokiaľ máš rodinu, alebo niekto má rodinu a vie, že si kúpi prvý pedalboard. Tomu sa aj dostaneme ešte ďalej. No, jasné. Mne sa páči, že jak som ti povedal, ja dopredu už otázky, tak vlastne ty mi to už rozprávaš postupne celé. Jak to máš napočúvané a ideme. Ale poďme takto. Čiže ty si mal ešte nejaký iný vodácky základ alebo nejaký vodný šport, venoval si sa tomu, alebo toto je tvoje nové? Práve, že vodnému som sa nikdy nevedel. Chodil som na nejaké splavy, samozrejme, klasicky rekreačne, nejaké rieky. Na okolí Bratislavy to je veľa, od Malého Dunaja, Veľkého Dunaja, samozrejme na Slovensku máme krásny Váh, Hron a tieto rieky, ktoré sa splavovali. Ale to boli jediná taká moja nejaká vodácka skúsenosť. Robil som medzi tým iné športy, niektoré rekreačné, niektoré viac tak intenzívne, ale nikdy nie na nejakej pretekárskej úrovni. Skôr my sme rodina akože hudobná, čiže my sme akože tým smerom boli fokusnutá, že sme hudobníci. A až teraz, dá sa povedať, na staré kolena v úvodzovkách som sa našiel v tomto športe, ktorý mi robí strašne dobre a myslím, že je to šport, ktorý vie byť až v úvodzovkách, že do smrti. Dobre, no to už si aj načrtol, ty si hneď ste boli nejaká komunitka, nejakí kamoši a ja aj sledujem okolo teba, že ty máš rôznu intenzitu.
že ty vlastne máš ten dar nejako tých ľudí do toho namotivovať a ukázať im ten paddleboarding, že v podstate už ako teba to tak zlákalo, tak vlastne tú lásku k tomu, ktorú ty máš, tak sa snažíš odozdávať ľuďom a aj počas minulej sezóny som bol svedkom nejakých rozhovorov, kedy vlastne ľudia rozprávali, že vyskúšali si to a zo začiatku to brali tak, že a možno sa stretnem s tými kamošmi aj niekde inde ako pri pive v krčme. Úplne ich to ako keby tak motivovalo, že ísť viac na tú vodu, ísť viac na tie spoločné tréningy a všetko. Čiže robilo to nejakú veľkú snahu, alebo dával si tomu nejakú veľkú snahu, alebo to išlo prirodzene, že si vlastne spravil tú komunitu, alebo že vznikol ten subklub Bratislava taký veľký, ako je teraz. No, v podstate boli sme komunita, také jadro, ktoré sme tam aj teraz, a to sa už trošku akože nabalilo ďalej, ale to jadro sme stále v tom subklube, ktorí sme boli kamoši, ktorí sme sa jednak buď predtým poznali, alebo sme sa poznali, že aj ten ďalší človek paddleboardoval a cez niekoho sa poznal a zrazu sme sa tak nejak akože stretávali na vode, ale stále to ešte nebolo, dá sa povedať, až také športové, skôr sme si teda každý pádlovali nejak. A nejakým tým zlomom bolo, keď v roku 2022 Slovenská kanoistika ako zväz zorganizoval prvé majstrovstvá Slovenska na Zemníku v areáli slovenskej kanoistiky, kde sme sa tam všelijak pozgrupovali do všelijakých klubov, ktoré sa nejak ponazývali. Rôzne, bola tu veľká komunita od Mareka Kusendu, od Kusa cez Neon Mars, boli tu ešte rôzni individualisti a my sme sa tam vtedy nazvali ako subklub Bratislava, pretože v Bratislave kedysi existoval pod hradom takzvané Účko, taký slávny klub, alebo subklub Bratislava. A nám to prišlo ako taká srandovná paralela, že subklub. A potom, jak prebehli tie majstrovstvá Slovenska, kde sme si išli zasúťažiť, zistili sme, že to je celkom sranda. Ja som nikdy nebol predtým taký, že súťaživý typ, že by som sa hrnul do nejakých pretekov. A tam som nemal z toho nejaký ten pocit, že takého nejakého tlaku, jak keď som trebárs na huslách išiel hrať besiedku, hej, že máš človek z toho stres, skôr to bola taký ten endorfín, ten správny adrenalín, ktorý tak človeka vybudil a bol tam v komunite ľudí, ktorá bola s takým surferským vibom, proste taká, že vysmiata, všetci boli kamoši. Tak v auguste bývajú majstrovstvá Slovenska, tak v 2022 potom na jeseň sme si tak nejak sadli, že či nezaložíme vlastne OZ-ko a klub športový, aby sme s tým mohli niečo ďalej robiť, lebo keď už to má nejakú takúto právnu formu, tak sa s tým dá potom niečo ďalej robiť a vždy boli nejaké nápady a ono to potom tak vznikalo akože prirodzene, tá cesta sa nejak vyvíjala, boli nejaké sny, boli nejaké nápady, niekto mal väčšie, niekto mal menšie a niekam to stále išlo a niekam to stále ešte smeruje ďalej a sa to tak pomalinky celé rozvíja. Ďalším tým veľkým míľnikom, možno to tam máš aj v tvojich otázkach, bolo rovno, keď sa ten klub založil, že čo spraví tu na v Ružinove, lebo my sme tu všetci akože lokálne tu, väčšina tu z nás býva, v Ružinove, v Prievoze, na Trávnikoch, čo je všetko vlastne Ružinov. A máme tu toto naše krásne Štrkovecké jazero, kde sa až tak moc nič na ňom nedeje. Tak aj vďaka mestskej časti, ktorá tu má veľmi dobrý grantový systém pre kohokoľvek, kto chce niečo spraviť pre mestskú časť, tak sme si vymysleli, že však správame na preteky. Tak išli sme do toho, dostali sme nejakú dotáciu a spravili sme preteky, ktoré sa všetkým veľmi páčili. Ako si spomínaš na prvý ročník tých pretekov? No bol to trošku taký akože stres, lebo predtým sme nič také nerobili, ale tým, že sme dosť dôslední a takí perfekcionalisti vo veciach, viacerí tam, tak sme to akože rozpitvali tú organizáciu, akože čo to dá, samozrejme, že potom sa ešte vychytávajú muchy, že ak to poznáš, ty tiež organizuješ svoje preteky, ale myslím, že aj ten prvý ročník dopadol veľmi dobre, aj mal veľmi fajn odozvu, teraz v júni už bude 4. ročník, čiže už to je také akože zabehnutá akcia, chodia nám sem z Čiech, zo zahraničia ľudia, verím, že tento rok prídu aj z iných krajín, z tej komunity, čo sa už poznáme a vlastne Ružinov, dá sa povedať, už na to tak trošku aj čaká, že v tom júni sa tu niečo udeje, lebo je to tako veľmi fajné, divácky, atraktívne. Nie len pre tých, kto sem si prídu zajazdiť. Je to samozrejme aj pri úplne rekreačných paddleboardistov, môžeš to vyskúšať. Kategórie sú potom aj pre tých športových a je to také, že aby sa človek, ten, čo sa chodí len tak opalovať, jak si na začiatku povedal, aby videl, že wow, že je to aj šport, sú tu nejaké disciplíny, ktoré existujú oficiálne.
a No a vyskúšam. na to chcem možno nadviazať, že už sme sa teda dostali k tomu, že aj u vás bol ten prirodzený vývoj taký, že najskôr ste začali rekreačne pri vode, ste trávili s rodinou čas, ste trávili s kamarátmi čas a vlastne už sme sa dostali do toho, že preteky. Čiže vlastne povedzme si niečo o tom, že není sú to len nafúkovacie dosky, aké sú to dosky a vlastne, že čo sa jazdí, ako sa jazdí na tých pretekoch. Povedz mi to nejako bližšie. Áno, človek, keď si kúpi takú prvú svoju dosku, ako sme si aj my kupovali, tak sa to volá tzv. Allround. Ona je taká kratšia, širšia, stabilná, vpredu gulatá, vyzerá trošku ako žehliace prkno. A keď si ju človek kúpi a má deti, tak zistí, že vlastne v lete sa na nej ani nepovozí, lebo mu ju ukradnú deti a skáču z nej v strede jazera, takže si kupuje druhú a tú druhú si už nekúpi takúto, ale už sa to trošku do toho akože tak nejak zamotá, že trošku zistí, že o čom to celé je a už si kúpi trošku dlhšiu ušu a má trošku špic a tá už ide zrazu rýchlejšia a na nej sa lepšie pádluje a už to je také trošku športovejšie. A potom samozrejme tie nafúkovacie ešte existujú aj úplne športové úzučke, dlhé 14 stôp dlhé. A potom ďalším míľnikom sú dosky pevné karbonové, kde samozrejme tá alfa omega je to, že ako to skladujem a ako to prevážam, čiže buď mám garáž, alebo mám lodenicu, čo chvála Bohu už všetko máme. A tá pevná doska je potom už úplne niečo iné, je to také trošku také Ferrari, hej, ona prenese už všetko, čo ten pádler vie, tú techniku, ktorú keď si nejak vycibruje postupne, tak to prenese rovno na tú vodu, je to jak taký poslušný Dobre, a tá pevná doska je tiež normálne, že nejaká plocha, alebo to už má iný tvar trošku? Oni sú rôzne, podľa preferencií pedalboardistu, podľa podmienok. Keď sa bavíme o tej dĺžke, tak tá pretekárska dĺžka je tam sú stále tie imperiálne miery, čiže je tam 14 stôp, čiže to je nejakých 423, ak som teraz sa nepomýlil, centimetrov, čiže naozaj, že dlhá záležitosť a existujú aj ploché, ktoré sa volajú flat deck, existujú aj také, ak to vyzerá to je korítko, sa volajú, že dugout. Každá má svoje nejaké výhody, nevýhody, aj nejaké podmienky, o tom by sme sa mohli rozprávať, jak rybári o prútoch. Áno, ale tak teda to už sú dosky, na ktoré sa len tak, že si ju nezobereš, nepostavíš sa na ňu a nejdeš sa previesť. Sú aj pevné dosky také, ktoré sú široké a človek by sa vedel na nich prejsť rekreačne, ale je to trošku také akože zbytočné, lebo práve pretekári, aby boli rýchli, aby to fungovalo, tak samozrejme, že ho jazdia na úplne úzučkých, takisto, keď si potrebuje rýchlostnú kanoistiku, tak do toho kanoe bežný smrteľník si nesadne, lebo za sekundu sa cvakne, alebo sa proste sa dostane do vody, takže tie paddleboardy sú veľmi úzučké, ale keď človek si vypracuje tú stabilitu a tie stabilitné svaly sa mu nejak zdokonalia, tak potom tá odplata, tá radosť z toho, ako to ide rýchlo a čo sa s tým dá všetko robiť, je proste úžasná. Takže ty už máš svoju pevnú dosku, hej? Áno, my vlastne jazdíme, dá sa povedať, na našom klube väčšinou všetci na pevných doskách, čo je práve taký ten, možno ten ďalší krok, jak som povedal, že my keď sme začínali, tak už tu existovala komunita, ktorá bola fantastická, robila preteky, aj chodili sem Česi na preteky a aj to tu fungovalo, ale tých pevných dosiek napríklad nebolo až toľko, neboli až tak dostupné, napríklad ani v Čechách si myslím, že neboli. Dneska máme my v klube 12 dosiek, hej, čo možno vtedy bolo na Slovensku, neviem. Sa to rozmohlo vo všetkých krajinách aj okolitých, aj v tých Čechách je teraz obrovský počet klubov, veľké počty pretekov, majú tam svoj pohár, majú tam majstrovstvá. Áno, tak to môžeme povedať aj normálne, že v zahraničí, aj v Čechách je o možno 200-300 závodníkov vyššie ako na Slovensku. Áno, a Slovensko je zase menšie, ale by som to teraz tak nazval, že my to tak teraz trošku cítime, že tento pretekársky paddleboarding, tým, že ten rekreačný naozaj už je všade rozšírený, že ten pretekársky teraz dostáva na Slovensku taký boom, že ľudia sa teraz, už časť tých rekreantov sa pozerá na to, že už to vníma a jednak to vnímajú napríklad aj kanoisti a vodáci, že už nás nepozerajú iba, že jej paddleboard, áno, videl som, tam sa niekto opaloval, hej, ale už vidia nás, že fungujeme na zemníku, už máme spoločné preteky Pohár Slávie napríklad na zemníku, kde sa striedame s rýchlostnými kanoistami a kajakármi a sme medzi nimi a vidia, že že tak tie dosky vyzerajú trošku ináč a celá tá technika vyzerá ináč a naozaj to je atletický šport. Čiže už aj tu je teraz taká tá vlna toho pretekárskeho paddleboardingu na Slovensku, čo sa strašne tešíme, lebo toto je to, čo nás baví. A môžeme si vlastne ako keby aj povedať niečo o tom, lebo
podstate vy máte preteky tu priamo na Štrkovci, kde sme teraz. My máme preteky v Trenčíne a v podstate tých pretekov je už dnes väčší počet na Slovensku a my sme minulý rok začali s nejakým bodovacím systémom, tak poďme ho teraz trošku akože uchopiť a povedať, že o čo ide, pretože rozprávame sa, že preteky sú rozmáhajúce. Takže povedz mi asi, ako to vzniklo, že prečo vznikol, teda povedzme to, že slovenský pohár vznikol a je to vlastne bodovacia súťaž pre týchto, už teda povedzme, že aj amatérov, ale už aj pre tých ľudí, čo sa chcú tomu trošku viacej do toho športového vyžitia venovať. Áno, minulý rok sme vlastne sa dohodli spolu s zástupcami slovenskej kanoistiky, ktorí riešia paddleboarding a plus náš klub tvoje preteky a ešte preteky v Kameníne na Hrone. Sme sa dohodli my organizátori týchto pretekov 5, že je to fajn, že robíme každý svoje preteky, aj sa tá komunita pozná, ale poďme spraviť niečo, aby sa to trošku spojilo a aby tí ľudia boli motivovaní chodiť z jedného na druhý a aby na konci, ako aj v iných športoch existuje pohárová súťaž, či už sú to fotbaly alebo aj vodné športy, tak sme sa dohodli a zorganizovali minulý rok úvodný ročník, prvý ročník slovenského pohára, ktorý vlastne zahrňa 5 pretekov, má svoju vlastnú smernicu a špeciálne bodovanie, ktoré sa špeciálne vyhodnocuje po každom preteku, aby bolo to vyhodnotenie rovnaké a na konci sezóny sa zrátajú body, respektíve sa to už samozrejme priebežne, aby každý človek bol motivovaný, že pôjde na ďalšie preteky a ešte môže niekoho predbehnúť. A na konci sezóny bolo parádne vyhodnotenie, parádny gala večer paddleboardingový, ktorý sa, myslím, že všetkým strašne páčil, dokonca aj kamaráti z Čiech, ktorí sa prišli pozrieť, povedali, že také u nich nemajú, že oni sa iba rozdajú potom na konci v pohári ceny, ale že taký veľký žúr s hudbou aj so všetkým, že to by mohli aj oni spraviť, takže sme predsa trošku akože takí v niečom pionieri. A aby som sa teda vrátil k tým pretekom, otvára to Dolnohronský maratón, ktorý organizuje klub K2 Sub v Kameníne, tam sa ide 20 km po Hrone, je to tzv. Long distance, alebo dlhá trať, ktorá patrí k jedným z disciplín paddleboardingových pretekov. Nasleduje potom, myslím, už naše preteky sú druhé, Štrkovecký pohár priamo tu ktoré budú v júni. Aj tento rok my tam máme 2 disciplíny oficiálne a je to šprint a technická jazda okolo bojok, čiže 200 metrov šprintu a potom kilometr okolo bojok. Potom sú to tvoje Denis preteky v Trenčíne, kde sa ide, tuším, 7 km, to bolo po váhu. 7,2 po váhu. A potom je ešte technical race, technická jazda. Toto si poďme ešte trošku viac opísať. Čiže vlastne máme disciplíny long distance, teda dlhá jazda, technical race, čo je v podstate jazda zameraná teda na ovládanie paddleboardu. Toto mi možno viac môžeš vysvetliť, že ako to funguje, pretože sú rôzne tie trate a tí paddleboardisti sa musia nejako točiť okolo tých bojok, takže... Jasne, ale ešte v rýchlosti dopoviem, aby kanoisti, keď budú pozerať tento podcast, aby nepovedali, že halo, zabudli ste na nás, lebo vlastne povedal som všetky preteky okrem tých kanoistických, čiže ešte potom pohár Slávie, ktorý je na zemníku a samozrejme majstrovstva Slovenska, dvojdňové preteky parádne na zemníku, hej. A tieto patria do slovenského pohára. Ešte na Slovensku sú aj ďalšie preteky ako Dunajský maratón na záver. A vznikajú stále ďalšie. Vznikajú ďalej, ale my sme na schvál vybrali iba nejakú časť do slovenského pohára, nemôžu tam byť všetky, ale môžu sa to každý rok obmieniať, rozširovať, je to akože flexibilné a my sme za to, aby vznikali ďalšie a ďalšie. A teraz k tej tvojej otázke. Technická jazda alebo technical race je taká najpopulárnejšia pre divákov, by som povedal, a aj pre pretekárov mnohých. Najobľúbenejšia disciplína. Dĺžka je väčšinou okolo 1 kilometra a je tam spoločný štart nejakej skupiny paddleboardistov, neveľkej, 5, 6, 7, 8, 9, 10, podľa toho, jak to je postavené. A na jazere, alebo keď je more, tak na mori, sú bojky a je vyznačená presná trať, ako sa okolo tých bojok má prejsť a tie otočky okolo bojok sú na schvál tak spravené, aby boli, niektorá je ostrá, niektorá je menej. Je to proste spravený taký cikcak, kde sa vlastne ukáže, ako tí pretekári vedia ovládať ten paddleboard, ako ho vedia otáčať, pretože
kto nevie, tak otočka na pedalboarde rýchla je taká, že si musím nakráčať dozadu, zdvihnúť nos, spraviť rýchly záber, otočiť sa, je to na stabilitu veľmi náročné, najmä keď máte akože úzku dosku, spraviť to v strese, v adrenalíne pretekov je naozaj že veľký skill. Kto to vie, tak vlastne v tomto môže byť veľmi dobrý a ešte tam je prvok nejakej taktiky, že ako tam fungovať, lebo sú tam súboje na bojkách, preto to je veľmi akože atraktívne a populárne. To je to, čo som videl vlastne a čo je zaujímavé, že teda nie je to len o tej technike otočenia toho paddleboardu, ale v podstate tí pretekári sú častokrát vedľa seba a ten jeden nemá tú východiskovú pozíciu takú dobrú, čiže je to vlastne teda aj o tom, ako si na tú bojku nadídeš a presne tak, jak to odhadne, čo spraví, či ho pustí, nepustí, je rôzne ešte veľa druhov tých otáčania, kam pichnem pádlo, tam nemá miesto, musí to dať inde. Je to tak trošku aj kontaktné, do nejakej miery je to prípustné, od nejakej miery je to faul, na to je potom na rozhodcoch, ale ako ešte u nás som nezažil nejaké fauly, že by vznikli. Na majstrovstvách sveta sa už takéto veci riešili, lebo tam ten adrenalín v tom finále alebo v týchto jazdách je obrovský, takže tam akože idú tam už ideme o niečo iné, no. Tam idú o život a niekedy to naozaj, že prejde, ale je to veľmi zaujímavé. Sú to veľmi zaujímavé preteky. Ja odporúčam to každému vyskúšať. No a aby som to uzavrel, potom máme ešte šprint, v podstate to je klasická šprintová 100-200 metrová trať. Tu pri paddleboardingu to nie je len, že ideš rovno, ale v podstate tiež sa tam musíš točiť okolo bojky. No závisí, ako to zase tú trať kto postaví, pretože tak ako pri tom technical race na každom jazere to je postavené ináč, to je od organizátora, len tá dĺžka sa nejak plus minus dodržiava, tak šprint napríklad na Zemníku na majstrovstvách Slovenska sa ide 200 metrov, každý ide vo svojej dráhe kanoistickej, štartuje sa z kanoistických blokov a vlastne nedochádza tam ku žiadnemu kontaktu, je to šprint na 200 metrov, ale napríklad pri mori alebo kde je nejaká pláž, tak sa rozbiehajú pedalboardisti s pedalboardom v ruke, vzniká tzv. Beach start, skočia do vody, nabehnú, vyskočia na pedalboard a potom sa otáčajú okolo jednej bojky a idú naspäť, tak to máme aj my tu na Naštrkovci a potom prebiehajú bránou cieľovo iba s pádlom v ruke. Takže zase je to o tom, že sú tam nejaké hranice, že koľko to má mať a aké sú možnosti, ale nikdy to nie je nudné, lebo za každým to je trošku inakšie. Dobre. Mňa zaujíma jedna otázka a idem si možno rýpnúť do teba. Minulý rok sme mali teda prvý slovenský pohár. Tvoje dievčatá sú veľmi šikovné, lebo v podstate dve dcery máš v jednej disciplíne a ženu máš v samostatnej a ty si v samostatnej, hej. Ale teda žena skončila, tuším, prvá v bodovej súťaži. Jasné. A dcerky v tej disciplíne skončili, že si rozdelili prvé, druhé miesto, hej. Čiže zobrali vlastne, povedzme si to tak, že zobrali celé všetko zlaté. A ty si skončil druhý. Áno. Ale pozri sa, stalo? Však totiž to na Slovensku je taký fenomén, ale vysvetlili mi to tí kamoši z Čiech, že to nie je len na Slovensku. Že v kategórii 40+, kde som bol až do tohto roku, teraz už budem v kategórii 50+, ale stále, túto tuším ani v slovenskom poháre nemáme. My máme 40+, a tam sme skončili. Okay. Je proste najviac pretekárov. Hej? Čiže vlastne v tej najsilnejšej, kde je od tých 18 či 19 do 39, je naozaj, že pár ľudí, ale v tejto je obrovský počet a veľmi dobrých pretekárov. Čiže tá konkurencia tam bola silná a to, že som skončil druhým za Janom Lokým, tak on je naozaj veľmi dobrý pedalboardista, aj športovec a cyklista a všetko, čiže a dokonca to bolo ináč akože dosť tesnotka. Áno. bola to tesnotka. Takže sme sa tam akože naháňali. No, jasné. No a ešte, akože keby som si chcel spraviť také trošku alibi, tak na pretekoch, ktoré človek organizuje, ako vo Štrkovecký pohár, sa veľmi ťažko pádluje, som zistil. Takže tu, keď som bol, tak ja som akože dvakrát padol do vody na šprinte, že je to také trošku taký výcud. Ale o to vôbec nejde. Naozaj Jano je pedalboardista comme il faut, takže akože on si to prvenstvo zaslúžil, nebolo tam akože nič, ale tento rok ho, Jano... Ale nie si doma... Ale nie si doma akože za to nejako... Nie, myslím, že nemôžem sa spýtať dneska večer, že... Nedoberajú si ťa, hej, že ty si ten druhý. Že ja si myslím, že to je akože v poriadku. A tie dievčatá tvoje začali prirodzene, alebo si ich nútil do toho, či? Jak som na začiatku spomenul, že my vždy, keď niečo robíme, tak sa to snažíme tak, jak si povedal, že ja viem aj trošku ľudí do toho namotivovať, aj ostatných, tak samozrejme rodina je úplne, že prvá, koho motivujem nejak. A ten koníček nejak vznikol tak akože náraz.
ten koníček vznikol naraz. Ja mám ešte tretiu dceru, tam má 19. A tá padlovala, keď bola mladšia, aj celkom fajn. Ešte to nebolo v tej dobe, keď sa úplne až bol takto ten subklub rozvinutý. Ano. A potom mu to nejak prestalo baviť a ja to akože nenútim. Keby moje decká, oni robia aj iné športy, robia aj hudbu samozrejme, ako my robili. Keby to nejak moc nechceli, tak ja ich do toho nebudem nútiť, lebo to je to posledné, čo dieťa potrebuje, aby ho do toho niekto nútil. Asi by sa potom na to vykašľal niekedy v puberte, alebo keď má rodič trénovať svoje dieťa, tak to je akože nefunkčná záležitosť. Ale tým, že ten paddleboarding je aj taký naozaj aj rekrea, že tie deti sa vedia okúpať trošku a im tam trošku povolí, že sa aj poskáču do vody, tak ich to baví. Keďže sú v tom šikovné, vedia sa aj točiť a vedia aj rýchlo, tak ich to baví. Áno. Takže oni radi idú na preteky a sú tak nastavené, že nemajú z tých pretekov stres. Majú to tiež také, že ideme, teraz sme boli v Budapešti na medzinárodných pretekoch, čo sa robí v bazéne. Teraz sme boli vo februári, alebo kedy to boli na konci februára. Boli v krásnom kanoistickom centre Katalin Kováč, úžasnom, boli medzinárodné preteky 9 krajín, 50-ke bazéne na rovnakých One Design Race, to znamená, že oni dali nafúkovacie dosky a aby tam vo svojej kategórie skončili 2. a 3. miesto, aj v technical race, aj v šprinte. Wow, a čiže ich to bavilo, zažili tú atmosféru, bolo to proste fantastické. Fantastická atmosféra, veľmi priateľská. Super. Takže... Spomenuli sme, že není to len na tej hladkej vode, ale že teda jazdí sa to aj na mori. Viem, že aj ty si bol už tuším na nejakých kempoch. Povedz mi niečo o tom, že aké je to, že vlastne o čo ide na tom mori, hej? Lebo tam už máme aj vlny, aj niečo iné trošku. Tá voda má úplne inú konzistenciu slana. Že ako sa ten pedlač správa tam? Tak more je... Respektíve ja som bol na oceáne, sme išli na kemp na Fuerteventuru, ktorý organizovali Česi, veľmi dobrí paddleboardisti, tréneri českej reprezentácie a robia tam takéto kempy, kde sa do obedu aj po obede pádlovalo, aj sa tam robili nejaké videorozbory a všetko a samozrejme ten oceán pre nás jednak je fantastické, ale jednak je, že úplne to nemáme naozaj najazdené, to sa tam ani nedá ísť, že na týždeň do roka a ešte proti tým, ktorí sa tam narodili a majú ho v tých nohách, alebo v tej hlave, alebo vôbec v tom svojom srdci, akože ho žijú zima, leto, tak to sa vlastne ani nedá už vôbec pre nás, akože flatwater paddleboardistov, ale je to úžasná skúsenosť a samozrejme, že to tam patrí, lebo však ono to tak nejak aj povznikalo z toho surfingu a z tejto scény. Ale samozrejme boli sme z toho trošku takí vypleštení, hej? Keď som tam prvý raz bol na oceáne, ktorý z jednej strany vietor, z druhej strany nejaký príliv, z tretej strany nejaké prúdy a človek sa tam musel do toho nejak aklimatizovať a potom keď človek chytil nejakú svoju prvú vlnu, na ktorej sa aj zviezol, lebo si ju napadloval, zviezol, tak to bol pocit, ako keby som zažil proste nirvánu ale nedá sa povedať, že keby boli teraz nejaké preteky priamo na oceáne, tak tí ľudia, čo to majú tam napadlované a žijú, tak to my nemáme akože naozaj šancu. To tam treba proste chodiť. Je to úplne niečo iné, ale je to krásne a niekto zas, kto to zažije, už si povie, že nevie ísť na hladkú vodu, hej, ale tak musíme niekde padlovať. Je to zase nový pocit asi, že... Je to nový pocit a je to úžasné, určite. Dobre, Peťo, ďakujem ti za to, čo si mi povedal. Ešte si poďme povedať, že ste subklub Bratislava, tu na Štrkovci robíte preteky, ale kde normálne fungujete? Podarilo sa nám mať lodenicu a zázemie priamo na zemníku v areáli slovenskej kanoistiky, kde máme zložené pevné dosky, lebo vlastne to je taká základ, že nenosím to na aute z nejakej garáže, alebo neprídem niekam a nefúkam, ale prídem normálne na tréning, zoberiem si paddleboard a idem na vodu si zatrénovať. Tam to má veľmi dobrý taký športový vibe, lebo sú tam naťahané dráhy. V každej dráhe je napísané, že tu jazdia rýchlostní kajakári, tuto jazdia nejakí začínajúci, tuto jazdia veslári, je to tam rozdelené, máme tam svoje miesto, je tam taký ten športový duch, že sú tam tréneri, ktorí tam tých svojich zverencov cepujú, hej. A tam chodíme teraz trénovať, okrem toho Zlaté piesky vždycky boli naše také nejaký srdcovka, hej. Taká srdcovka a flek, kde sme, dá sa povedať, začínali, aj sa tam k tomu vraciame, lebo zase to má taký trošku inakší vibe, to jazero má aj ostrov, má také plynulý príchod do vody, čiže dajú sa tam nacvičovať nejaké beach starty, ale tým, že sa snažíme spolupracovať aj s tými kanoistami, lebo kanoistika aj svetová, ako ICF, Medzinárodná kanoistická federácia, takisto ako Slovenská kanoistika má paddleboarding normálne oficiálne pod hladkou vodou, ako disciplínu, hej, čiže preto sa snažíme tam fungovať a to tam nejak
dávať do povedomia, čo myslím, že sa nám už aj podarilo, že to tam patrí a že sme tu a že také niečo existuje a už nás tam aj vnímajú a boli by sme veľmi radi, keby vznikali aj ďalšie kluby na Slovensku a nie všetci teda sa hlásili, že poďme byť subklub Bratislava a my sme práve za to, Jasné. aby aj to tak prezentujeme, že vieme pomôcť s tým know-how, čo máme, alebo aj nejakým zázemím technickým, že máme nejaké bojky a nejaké veci, keby chcel niekto spraviť niekde preteky alebo založiť nejaký klub, tak veľmi radi tam prídeme, veľmi radi pomôžeme a čím viacej klubov by tu bolo, tým tu bude vzniká tu nejaká jednak priateľská konkurencia, jednak nejaká komunita, ktorá môže chodiť potom ako Slovensko zase na nejaké preteky do zahraničia a tak. Ale keď som z Bratislavy a teraz ma to oslovilo, tak môžem za vami prísť. Jasné. Viete mi to požičať, alebo... Nie sme nejaká uzavretá komunita. Aj tento rok máme nejakých nových členov, ktorí k nám sa prihlásili. Väčšinou sa k nám už hlásia ľudia, ktorí už majú niečo napadlované rekreačne, hej, lebo chápu to, že sme športový klub, čiže sa k nám neprihlási niekto, kto si kúpi prvý pedalboard z nejakého supermarketu, ale samozrejme vieme spraviť aj nejaký kurz alebo nejaký team building alebo takéto niečo, sme na to pripravení. Minimálne poradiť pri výbere nového. Poradiť, proste celé to zázemie, tým, že nás to baví a sme do toho trošku takí zanietení, tak nikomu nepovieme, že nie, ale noví ľudia a záujemci už sú takí, ktorých vlastne oslovilo to športové a samozrejme v rámci nejakých možností prijímame nových členov a každý rok to rozvíjame do nejakej novej podoby. Tento rok máme veľa plánov práve na prácu s deťmi, máme rozbehnuté nejaké akcie, aby sme si podchytili mladú generáciu. Áno. Nejaké špeciálne tréningy, celé sa to ešte pečie, tak akože ešte o tom nebudem rozprávať, keď to bude, tak to určite bude všade, kde sa len bude dať. A aby sme to podchytili, túto generáciu, ktorá trošku vyrastie a bude chodiť na preteky aj doma, aj v zahraničí samozrejme. To je perfektné. Keby mi máš odprezentovať, že mám si vyskúšať pedalboarding, ktorá by bola prvá vec, na ktorú by si mi povedal, aby si ma namotivoval. Že si máš vôbec vyskúšať? Áno. Daj mi ten dôvod, prečo si ho mám vyskúšať. No, lebo lebo si tam vieš nájsť čo len chceš. Môžem to povedať takto, že ono to má toľko tvári, že si tam môžeš nájsť od tej naozaj rekreačnej, že si len tak, vidím si, jak sme to začali, že si to mám ako takú nafučku, až po to, že si cvičím jogu v strede jazera, na tom sa cvičí normálne, že joga. A keď si predstavíš, že v nejakom parku si cvičí nejaká skupinka ľudí jogu a teraz sa teda naozaj akože fokusne a odbremení sa od tých všetkých ostatných, čo chodia okolo, vedia to spraviť samozrejme a sú v krásnej prírode, ale keď ideš do stredu jazera, tak zrazu tí suchozemci pre teba neexistujú. Ty sa akože úplne tá voda ťa odizoluje, čiže tu zrazu máš napríklad toto otvorené, potom niekto rád spoznáva. Mám kamarátov, ktorí nerobia to športovo, ale majú touringové paddleboardy. Áno. A radi objavujú a splavujú rôzne rieky a rôzne zákutia. Dunaj sa vyleje a oni hneď idú pozrieť nejaké zaliaté polia na paddleboardoch a medzi stromami idú, lebo je to fantastické, že zbalíš si tam veci, vieš toho vystúpiť, vieš toho nastúpiť, zbalíš to do batohu, lebo je to nafúkovacie. Potom blázni na tom jazdia divokú vodu, hej, to na Slovensku robí naozaj veľmi málo ľudí, ja som to nikdy nerobil, poznám tu ľudí, v Čechách to robia to absolútne profesionálne, čiže keď vidíš tie šialené whitewater fleky, ako sú na Soči, alebo Salze, alebo aj Čunovský kanál, tak sú ľudia, ktorí ho vedia zísť na paddleboarde. Super. Potom samozrejme je tu more, a potom je tu ten športový paddleboarding, čiže je to taká, pre mňa je to taká sloboda na vode, keď si uprostred vody sám a robíš ten pohyb, ktorý je absolútne taký, že prirodzený, stále sa v ňom technicky ja snažím zdokonalovať a hľadať ten taký flow, aby ti to tam po tej vode išlo čo najlepšie. Viem, že robím pre seba dobre aj pre svoju hlavu, aj pre svoje telo, lebo je to, keď sa to robí dobre, je to atleticky asi jeden z najzdravších športov, ktorý sa dá robiť do konca života, lebo spevňuje kór a je na obidve strany symetrický a nie je tam snad nič, čo by bolo nezdravé, keď sa to robí dobre. A možno, ešte keby som sa vrátil k tej tvojej prvej otázke, že prečo toto? No tak keď sa to začneš učiť, a keď sa začneš učiť skateboardovať na inlinenoch, na bicykli, na lyžiach, tak padáš na asfalt, na ľad a tu padáš do vody. Takže pokiaľ nemáš nejaký strašný strach z vody,
tak to padanie do vody je úplne že nádhera. To je jediné o tom, že ostaneš mokrý potom. Ostaneš mokrý, takže to robíš v lete, čo robíš aj ostatné a je to proste fajn. Super. Perfektne si mi to povedal. Povedal som, že jednu vec a tým si mi tu znova spustil. Ale akože dobre, mňa si dostal. Ja by som hneď išiel, keby teda som ešte v živote na tom nestal. No a povedz mi ešte jednu takú vec, aké sú tvoje ciele teraz najbližšie, ktoré máš? Ja neviem, dajme tomu na sezónu 2026. 2026? Teraz, jak sme boli v Maďarsku na tom medzinárodnej súťaži v tom bazéne, tak postretávali sme tam veľkú komunitu ľudí z celej Európy. Takisto aj minulý rok, jak boli chalani, že vybehli na nejaké preteky do zahraničia a dosť sme sa na nich napojili a zistili sme teda ešte viacej, než sme vedeli doteraz, teda aspoň ja som to tak teraz vycítil, že je veľmi dôležité chodiť aj kvôli tej komunite, aj kvôli vlastným skúsenostiam na tieto preteky, či už do Čiech, alebo do zahraničia. Jednak človek získava kontakty a získava skúsenosti. Čiže toto je taký jeden fokus, že tento rok budeme možno viacej cestovať. Napríklad o týždeň ideme do talianskeho Komakia, kde je Spring Sub Race, ktoré sú úvodné obrovské preteky, nádherné, v Taliansku, ktoré sú zaštitené tiež Medzinárodnou kanoistickou federáciou, kde budú veľké mená a všetko. A toto je takýto jeden fokus. Potom máme samozrejme plány aj s klubom, ako som už spomenul, že trošku rozvinúť detské tréningy a nie len na Zemníku, aj na takom inom jazere. Bude to špeciálne fokusnuté na deti, aby sa tam nejakou formou dostali k tej správnej technike a poprípade niektoré z nich išli aj na preteky. Máme to tak rozmyslené. Nehovor nám o tom viac, možno tomu spravíme ďalší diel. Vieš, Jasné. Keď to pôjde. No samozrejme máme veľa. Ja som skôr v klube taký, že mám strašne veľa nápadov. Niektoré sú až také, že ma ostatní potom trošku akože okresajú a potom niekde v strede sa stretneme, že áno, toto je aj naozaj reálne a vieme to aj stihnúť. Takže máme ešte aj v zásobe nejaké rozrobené veci, ktoré ti možno potom poviem mimo kameru, lebo nechcem to zase zakriknúť. Jasné. Ale naozaj, keby to vyšlo, tak to bude zase niečo také úplne, že super. Super. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Myslím si, že na úvod tohto podcastu je to veľmi také obsažné. Trošku sme sa dozvedeli viacej o tebe, o klube, o plánoch v Bratislave. A vlastne dozvedeli sme sa aj, o čom ten paddleboarding je, že to nie je len zase to plavidlo na tej pláži pre tie deti, ale že to má aj hlbší, športovejší účel. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel. Ďakujem za pozvanie. Toto bol Paddlecast, podcast o paddlovaní v vode a komunite. Ak ťa niečo zaujalo, napíš nám, radi si prečítame tvoj názor. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neunikla ďalšia epizóda. A ak máš vlastný príbeh z vody, ozvi sa. Možno budeš ďalší host. Vidíme sa na vode. Čau.